Parlarem de França. A França, on hi ha una de les sorpreses del vespre, la participació ha estat més forta del que s'esperava. Všimli ste si, že na obrazovkách nevidieť moderátorov nad 50 rokov, ak predsa len, pravdepodobne väčšinou sú to muži, a ženy ako keby v tomto veku už ani neexistovali. Všimli ste si, že na pracoviskách je ďaleko viac mužov nad 50 ako ženy? Štatistiky hovoria, a to je ďalšia zaujímavosť, že o tejto vekovej skupine takmer nie je možné nájsť žiadne štatistiky. Keď by ste hľadali štatistiky na internete, najskôr by vám vyskočili údaje za Spojené štáty alebo za Austráliu, ale zriedka kedy nájdete koherentné súvisiace údaje za Európsku úniu alebo za európske krajiny. Trochu to ilustruje existujúcu situáciu, že táto veková skupina ako keby bola skrytá. Pričom štatistické údaje, ktoré existujú v tejto oblasti, hovoria o tom, že zamestnanosť žien nad 55 rokov dosahuje len 37 %. Tento údaj je zaujímavý hneď z dvoch hľadisk. Jednak z hľadiska stratégie 2020, ktorá hovorí o tom, že zamestnanosť žien i mužov treba zvýšiť na 70 %. To znamená, že zamestnanosť žien nad 50 rokov by bolo potrebné v priebehu 9 rokov zvýšiť na dvojnásobok. Zaujímavé je to aj z iného hľadiska. Keď sa pozeráme na to, že každá krajina v zásade pristupuje k zvyšovaniu dôchodkového veku, práve v týchto dňoch bolo možné počuť, že Spojené kráľovstvo plánuje v roku 2026 zvýšiť dôchodkový vek na 67 rokov. Pričom realita je taká, že ženy, ale najmä ženy, ale aj muži odchádzajú skôr do dôchodku, ďaleko skôr, ako je dôchodkový vek. Vzniká otázka samozrejme, že čo je možné urobiť, aby sme udržali týchto ľudí na trhu práce, pretože ich návrat je takmer nemožný. Nie preto, že by boli nejaké evidentné alebo legislatívne zábrany tomu. Jednoducho prax je taká, že návrat je veľmi zriedka kedy možný a potom situácia sa vyvíja tak, že tým, že skôr odchádzajú do dôchodku, samozrejme majú aj menší dôchodok, pretože práve v tomto veku nad 50-kou sa nožnice mzdové roztvárajú, ktoré sú samozrejme rozhodujúce roky pre výpočet dôchodkov. Na druhej strane aj to treba mať na zreteli, že v tomto vekovom období už nastupujú rôzne choroby, pričom je celkom evidentné, aj tu platí, že prevencia je ďaleko lacnejšia ako odstraňovanie alebo zmierňovanie následkov. Myslím si, že pred rokom aktívneho stárnutia, čo Európska únia venuje ten ďalší rok 2012 práve tejto problematike, je správne položiť otázku, ako je možné, čo všetko je potrebné urobiť, aby sme udržali ženy na pracovnom trhu, pretože s nimi odchádza neskutočné množstvo talentu, neskutočné množstvo schopností a nahromadených skúseností.